Ruka! Dobrá! Pekný Lukáš! No čo som hovoril, treba si dať zamietek. Tio, skús! Dobrá! Dobre, Tio. A vysuň ho! To je ono! Dobrá, chlapci! Pekná strela! No daj mi ho tam. Ej, do Riti! To sa malo zakončiť. Ideš, ideš, Miro! Miro, kľud, Miro, hlava hore! Miro! Miro, ve počiare to dávaj! Lejko, bravo! Super!